Čaute, ja som Plinko. Chcete počuť tajomstvo? Som na Slovensku najhľadanejší zlodej. Oni nikdy nevedia, ako ma nakresliť dobre. Aké je to vôbec ťažké? Zastavte, ruky nad hlavu. Tak ja idem. A ďalšia úspešná lúpež. Čau, Marek. Čo tu robíš tak skoro? Ja viem, že si znova okradol ľudí. Čo? Za koho ma to pokladáš? Za zlodeja? Áno, Plinko, to je presne, čo si myslím. Nemyslíš si, že je čas, aby sme ti našli reálnu prácu? Trošku menej, čo ja viem, ilegálnu. Ako čo? Kto by chcel ešte mňa s mojou minulosťou? Som si istý, že niekoho nájdeme. Pozri sa na zamestnania a nájdi tam niečo, čo sa ti vážne páči. Vážne? To by si pre mňa spravil? Radšej niekedy inokedy cez tento týždeň. Musím sa ísť vyspať, lebo zajtra otváram pizzovú pizzu. OK. Dobrú noc, Marek. Dobrú noc, Plinko. Nie. Nie! Toto je už lepšie. Vítajte v pizzovej pizzi, kde sa z vašej pizze stáva pizza. Jak vám môžem dneska pomôcť? Rozmýšľal som, že by som mohol dostať nejaké kosti na moju pizzu. Jasné. Počkaj, čo? Objednávka je hotová. Ďakujem, Plinko. Počkaj, Plinko? Počkaj, ty tu teraz pracuješ? Áno. Ty si bol celý čas tam vzadu. Áno. Kočka mi tu ukazovala, jak toto tu chodí. Ja nemala som žiadnu inú možnosť. OK. Tak asi, nech sa ti darí, asi. Povieš mi ešte raz, jak sa urobí pizza? Len rozvaľkáš cesto a dáš na to, čo chce náš zákazník. Následne to dáš potom do pece a upečieš to. Myslíš, že to zvládneš? Áno. OK, no tak to tu nechám na tebe. Nechápem, prečo by inak ťa tu náš šéf dal. Rozkaz, kapitáne. Hej, chlapci, máme novú objednávku. Hej chlapci, nevideli ste náhodou na dobu... Môj Bože! Kde je kočka? Ona odišla a dala mňa do vedenia. Áno, to mi došlo. Čo to pekla tu robíš? Ako to asi vyzerá, že čo robím? Robím úžasnú pizzu! Sú to 50 centovky na tej pizzi? To je nadobné spropitné. To je nové korenie z Francúzska. Plinko, to sú peniaze naše nadoby na spropitné. Ty nemôžeš dať na pizzu. Ja sa strašne ospravedlňujem, Plinko, ale budem to musieť oznámiť nášmu šéfovi. Hej, kto urobil túto pizzu? Ja sa vám strašne ospravedlňujem. My tu máme nového kuchára a teraz volám manažerovi a môžete dostať všetky peniaze naspäť, keď chcete. Čo? Čo to hovoríš? Však toto je tá najlepšia pizza, ako som kedy jedol. To urobil túto najlepšiu pizzu. To som bol ja, Plinko! Povedz nám, Plinko, čo dávaš do tvojej pizze, že je taká výborná? Je to odpad z odpadkového koša. Ja si s ním musím podraziť ruku. Ja chcem jeho autograf. Prosím ťa, vezmeš si ma. Počkaj, vy nemôžete ísť. Raz, dva, tri.
Aspoň som ten požiar uhasil. Ja som chcel trošku oleja na svojej pici. Už to ide. Čo tu ty robíš? Však pizzová pizza zatvára až o hodinu. Šéf ma dal preč. Hej, to som si myslel, že sa môže stať. Nechápem, prečo ťa rovno aj prijali na prvom mieste. Prijali? Mimoriadne hlásenie. V centre mesta zachvátil požiar v pizzovej pici. Čo? Nasledovalo viacero hospitalizácií spôsobeným davom rozúrených zákazníkov. Som tu so Spištom, manažérom tohto tu miesta. My sa snažíme čo najviac, aby sme chytili tú hrôzu, ktorá zničila našich zákazníkov. Ak vidíte niekoho, kto je ako toto, prosím, nahláste ho nám, aby sme ho konečne zajali. Ak máte nejaké tipy, kde by sa náhodou mohol tento človek nachádzať, rýchlo nám to ohláste. No, vyzerá to, že už obidvaja nemáme prácu. Chceš so mnou lúpiť banky? Vikaro, pani, to zasa, toto je reportér. Snažil som sa ju dať preč z telefónu, ale stále hovorila o niečom, že príde do vašej kancelárie, keď dnes nezdvihnete. Čo?